Myslíte si, že máte na to vyriešiť zločin? Od tvorcov úspešného podcastu Vražedné psyché, ktorý odhalil už viac ako 140 kriminálnych príbehov, prichádza niečo jedinečné. Unikátna psychologicko-investigatívna stolná hra, ktorá vás posadí priamo do role vyšetrovateľa. Každá stopa, každý detail vás zavedie hlbšie do spletitého labyrintu klamstiev, na konci ktorého musíte urobiť dôležité rozhodnutie, označiť jedného z podozrivých za vraha. Hra je rozdelená do 3 dejstiev. Každé z nich vás privedie bližšie k pravde, ale len ak dôkladne preskúmate všetky dôkazy. Hra obsahuje desiatky vyšetrovacích kariet, pomocou ktorých odkryjete príbehy a pozadie jednotlivých postav, rozsiahle simulované spisy, fotodokumentáciu a aj rady od forenzného psychiatra, ktoré vás navedú na tú správnu cestu. Hra vznikla v spolupráci s odborníkmi na forenzné vedy, psychológiu a herný dizajn a prináša bezprecedentný zážitok zo sveta vyšetrovania. Toto nie je len obyčajná hra. Je to interaktívny zážitok, ktorý preverí vaše dedukčné schopnosti. Všetky dôležité informácie nájdete v popise. Tak čo, ste pripravení odhaliť pravdu?